Assalamu alaikum, milé sestry. Dnes sa budeme baviť o pyramíde priorít. Jedná sa o to, ako by sme si mali rozdeliť náš čas, naše sústredenie a naše dlhodobé projekty. Na prvom mieste by mal byť Allah. Táto pyramída je otočená, pretože to, čo je na vrchu, si zaslúži najviac času a pozornosti a to, čo je úplne dole, si zaslúži najmenej času a pozornosti. Takže začíname tým, že Allah by mal mať najviac času, pozornosti a priestoru v našich plánoch. Potom, prekvapivo pre mnohé z nás, následuje naše ja, naša rovnováha, self-care a rast. A potom, zase prekvapivo pre mnohé z nás, nebudú deti, ale manžel, pretože dobrý vzťah je základom pre stabilnú domácnosť a pre dobrú výchovu detí. Až potom prichádzajú na rad deti a úplne až na záver práca a komunita. Poďme si to rozobrať trošku podrobnejšie, inša Allah. Na prvom mieste sme dali Allah. Táto pyramída ináč je od sestry Haleh Banani, ktorá je psychologička, psychiatrička a vlastne robí psychológiu podľa islamu a má aj kurzy na seba, lásku, sebarešpekt a na záchranu manželstva alebo na dobré manželstvo v rámci islamu. Takže pokiaľ je to niečo, čo by vás zaujímalo, tak inšaAllah doporučujem. A poďme sa teda pozrieť na tie jednotlivé body. Sú založené na základe pyramídy od sestry Haleh Banani, ale sú aj doplnené z rôznych ďalších iných kurzov, znalosti a skúsenosti. Takže je to taký ten môj osobitný mix. Nenájdete toto v takom celku, ako som to ja dala dohromady v angličtine, pretože je to teraz alhamdulillah vytvorené špeciálne pre nás v skupine Minimum Coaching. Allah má mať najviac miesta, inša Allah, v našich prioritách, v našom čase, v našich plánoch a v tom, o čom rozmýšľame, čím sa zaoberáme. V prvom rade sú to práva Allah nad nami a našou najdôležitejšou povinnosťou je modlitba, to znamená našich 5 povinných modlitieb denne. Pokiaľ zvládneme aj sunna a dobrovoľné modlitby, alhamdulillah, to je v poriadku, no je to až dobrovoľné. Naše povinné modlitby sú to najdôležitejšie. Ďalšou našou povinnosťou je potom pôst počas Ramadánu. Nebudeme prechádzať všetkých 5 piliarov, na tie sa môžeme pozrieť inšaAllah v pracovnom zošite, ktorý sa venuje 5 pilierom. Ďalšou vecou je, obnovujeme si zámer. Čokoľvek robíme, tak sa snažíme obnoviť si zámer, aby to bolo pre Allah. Napríklad, keď idem spať, idem si oddychnúť, tak si môžem obnoviť zámer, že si idem oddychnúť, aby som, inša Allah, nazbierala sily, aby som mohla byť lepšou moslimkou, uctievať Allah a slúžiť mojej rodine čo najlepšie, inša Allah. Takže takýmto spôsobom si dokážeme aj pre úplne bežné aktivity obnoviť zámer, aby sa stali našou ibádou. Potom v priebehu dňa si nájdeme čas na dua, to sú prosby k Allah a rozhovor s Allah. Zikr, to je pripomínanie si Allah, či už recitovaním Koránu, alebo recitovaním špeciálnych týchto zikr, rôznych výrazov a veci, ktoré si môžeme nájsť, ako presne sa robí zikr. Potom zdržiavanie sa od zakázaného, to znamená, že nerobíme aktivity, ktoré sú zakázané, nejeme jedlo, nepijeme nápoje, ktoré sú zakázané a zároveň tým dostaneme vlastne aj hasanát, inša Allah, za to, že sa zdržiavame tých vecí, ktoré sú nepovolené. A potom test. Niektorí z nás sú testovaní tým, že sa máme dobre, že máme zdravé deti, že máme materiálne bohatstvo, máme strechu nad hlavou, máme jedlo a niektorí ľudia sú touto vďakou motivovaní a vtedy sa viacej modlia, vtedy viacej ďakujú Allah a Allah hovorí, že kto je vďačný, tak tomu Allah pridá, že mu vlastne navýši. Takže je to vynikajúca možnosť, keď sme vďační, tak vlastne sme
obstáli tento náš test a Allah nám ešte pridá to, za čo sme vďační. Treba si však dávať aj pozor, aby sme nezabúdali na Allah, pokiaľ sa máme dobre, pretože to sa môže niekomu stať, že sa cíti tak a teraz sa mám dobre, nepotrebujem nádej, nepotrebujem Allah, lenže Allah si stále zaslúži to, aby sme ho uctievali a aby sme boli vďační bez ohľadu na to, v akej situácii sme. A potom test a trpezlivosť. Niektorí z nás sú motivovaní tým dostať sa bližšie k Allah vtedy, keď nás postihne katastrofa, keď máme konflikt, keď nám chýba niečo materiálne, tak vtedy prosíme Allah a sme trpezliví s tým našim testom, s tou našou skúškou. Takže pre nás by sa, či už ten dobrý test, kedy sme niečím požehnaní, alebo ten negatívny test, kedy nám je niečo ubrané, odoprené, alebo ináč načasované, ako by sme si my prijali, tak vlastne je tam možnosť obstať test, či už vďaka tej vďačnosti, alebo vďaka trpezlivosti. Inša Allah. Tak, toto je vlastne, ako dávame Allah na prvé miesto, že si plníme naše povinnosti a prioritizujeme, dávame prednosť Allah. Keď si aj plánujeme náš voľný čas napríklad, tak najprv si naplánujeme modlitby a až potom ostatné aktivity, pretože keby sme to robili opačne, tak môžeme zistiť, že ostatné aktivity nás pohltia a neostane nám čas na našu ibádu. Číslo 2 v našej pyramíde máme my, ja, ako self-care, ale nie tým spôsobom, že sebecky alebo arogantne sa starám o seba, že manžel mi povie, aby som niečo urobila a mne sa nechce, tak proste poviem, že OK, tak ja počúvam len seba, lebo som na mieste číslo 2 v pyramíde. Nie je to takto. Nemá to nič spoločné s prioritami, koho poslúchame, kto má rešpekt a tak. Toto je pyramída ohľadom priorít, času, dlhodobých plánov, rozloženia našej kapacity a energie tak, aby sme dlhodobo mohli fungovať spokojne a šťastne a aby sme mohli byť oporou pre manžela, pre rodinu, aby sme mohli byť zdrojom pozitívnej energie a nádeje aj pre ostatných, či už pre rodinu, alebo inša Allah, možno aj pre ďalšie sestry. Čiže nie sebecky starať sa o seba, ale tak, aby sme mohli lepšie slúžiť Allah a rodine. Starám sa o seba, starám sa o svoju rovnováhu, snažíme sa dosiahnuť emocionálnu, spirituálnu, fyzickú aj psychickú rovnováhu. Nie je to tak, že by sme proste tým trávili dlhé hodiny proste rozjímaním, meditovaním, ale skôr to, že sme si vedomé toho, čo momentálne potrebujeme, čo nám pokulháva, v ktorej oblasti sme na seba pozabudli, čo najviac potrebujeme a pokúšame sa čo najlepšie vyriešiť, keď máme nejaký problém, aby sme mohli fungovať dlhodobo. Takisto potrebujeme mať naplnené základné potreby ako spánok, jedlo, pohyb, pretože pokiaľ nemáme splnené základné fyzické potreby, tak to ovplyvňuje aj naše psychické a emocionálne rozpoloženie a našu náladu. Pokiaľ by sme dlhodobo deprivovali naše telo od spánku či jedla, zdravého jedla, aj tu zase, keď sa strávujeme veľmi nezdravo, tak tiež sa môžeme dostať do ťažkého psychického stavu, kedy si myslíme, že je niečo s nami nie v poriadku a pritom sa len ovplyvňujeme negatívne jedlom. Hej? Takže zdravé jedlo je vlastne právo nášho tela. Ale čo som tým chcela povedať, že keď nedodržiavame základné potreby nášho tela, tak sa nám môže stať, že sa psychicky a emocionálne dostaneme tam, kedy nie sme schopné byť podporou pre našu rodinu, nie sme schopné uctievať Allah tak, ako by potreboval, nie sme schopné vďačnosti, nie sme schopné si plánovať, čo by sme chceli robiť, netešíme sa na to, čo nám ďalšie príde do cesty, inša'Allah, a môže to byť veľmi náročné pre naše spirituálne bytie, pre našu dušu. Môže to byť veľmi negatívne ovplyvňujúce práve bod číslo 1 v našej pyramíde, náš vzťah s Allah.
Aj preto máme naše ja a self-care na druhom mieste, aby sme zabránili tomu, že vlastne len slúžime ostatným na úkor toho, aby sme si my vôbec oddychli, aby sme sa nadýchli, aby sme si uvedomili, kto sme, že potrebujeme aj intelektuálny rozvoj. Možno sa niektoré z nás potrebujú naučiť nastaviť si hranice, ako seba úctu a seba rešpekt, povedať iným ľuďom áno, povedať iným ľuďom nie tým spôsobom áno, rada to pre teba urobím, až budem môcť. Nie, na toto nemám momentálne kapacitu. Áno, rada to urobím, ale až za nejaké 2 mesiace, pretože teraz mám rozbehnuté niečo iné. Naučiť sa povedať nie. Pre niektoré z nás je to niečo normálne a pre niektoré z nás je to úplne nová vec, ktorú sa musíme naučiť. A ako muslimky sa to musíme naučiť, pretože pokiaľ by sme celý čas slúžili ostatným a plnili požiadavky ostatných ľudí, tak nám neostane čas pre Allah a pre našu ibádu. A to nestačí len si nájsť na to čas, ale my potrebujeme byť aj v vnútornom rozpoložení, aby sme dokázali byť prítomné pri tej modlitbe, aby sme dokázali vnímať ten náš vzťah s Allah, aby naša duša mohla tiež byť vyživená tak ako naše fyzické telo. Preto je ja na druhom mieste. Nie, aby sme sebecky arogantne ostatných odstrčili, ale aby sme my načerpali energiu, posilnili našu kapacitu, rozvíjali, pripomínali si vieru a aby sme dokázali byť oporou pre ostatných, inša Allah. Bod číslo 3 v našej pyramíde je manžel. Niektoré by sme sem veľmi rady dali deti, pretože deti sa vedia prihlásiť, keď niečo potrebujú, deti sa vedia dožadovať svojich práv a vedia vyplniť aj všetok náš čas. Preto dávame manžela na 3. miesto hneď po nás, pretože silný vzťah s manželom je dobrý základ pre stabilnú domácnosť a výchovu detí. Deti vyrastú a odídu, no manžel nám ostáva. Takisto potrebujeme vedieť komunikovať s manželom, aby sme dokázali spoločne fungovať ako tím, aby sme spoločne dokázali vychovávať deti. Samozrejme, nie vždy budeme so sebou navzájom súhlasiť, ale je potrebné naučiť sa nesúhlasiť s rešpektom. Je potrebné naučiť sa tiež nastaviť si hranice, vyhľadať pomoc, pokiaľ je to potrebné. A potom sa dostaneme teraz k tomu, že tým, že manžel je na 3. mieste, to neznamená to, že by sme neposlúchali manžela, len keď sa nám nechce niečo robiť. Allah nám prikazuje poslúchať manžela a rešpektovať manžela a máme poslúchať manžela vo všetkom, čo nie je proti islamu. Pokiaľ si nevieme nastaviť hranice, tak môžeme sa dostať tam, že poslúchame manžela, ak on nevie brzdiť svoje požiadavky, tak niekedy podľa kultúry sa stáva, že manžel vyžaduje priveľa a my keď si nevieme nastaviť hranice a nevieme dobre komunikovať, tak sa vieme úplne až dostať do vyhorenia, kedy naše fyzické a psychické zdravie je či už v ohrození, alebo úplne dostaneme sa až do toho vyhorenia. Takže tam je potom vyhľadanie pomoci potrebné, pretože nie je riešením nechať sa zodrieť, aj keď s dobrým a vznešeným zámerom, tak to nie je riešením, pretože manželstvo by sme mali mať, inša Allah, s tým zámerom, že nás prinesie bližšie k Allah, že bude na celý život, inša Allah, že je to pre Allah. Vlastne ten zámer celkový manželstva je naplnením viery, je to, že vlastne je to pozvánka k osobnému rozvoju. Mali by sme odpúšťať a prehliadať chyby, pokiaľ je to možné. A vlastne to manželstvo je pre niekoho alebo pre väčšinu z nás tiež obrovským zdrojom testov, ale aj osobného rozvoja, ale aj hasanát, aj možností dostať mnoho odmien práve vďaka našej trpezlivosti, vďaka tomu, že
sa snažíme robiť to, čo je v našich silách a čo je najlepšie na to, aby to manželstvo nielen prežilo, ale bolo šťastné, kvitlo, aby sme boli spokojní, aby sme sa dokázali podporovať, inša Allah. Tak, ideme ďalej. Dalo by sa o tom baviť dlho, ale potrebujeme sa dostať aj ďalej. Deti, tu práve prichádza na rad náš projekt Minimuminum, pretože naše deti sú ďalším bodom v našej pyramíde, a to tým spôsobom, že deti by sme mali vychovávať a učiť a práve materiály Minimuminum inšaAllah budú pomáhať mamičkám mať takýto kvalitný čas s deťmi a tým pádom pomáhať aj budúcim generáciám moslimov mať dobré základy už od malička inšaAllah. Takisto by sme sa mali snažiť byť dobrými matkami, byť dobrými muslimkami, manželkami a snažíme sa aj ochrániť deti pred škodlivými vplyvmi, poskytnúť im vhodné aktivity a informácie, čo znovu, inšaAllah, prichádza na rad táto naša spolupráca a tento náš projekt Minimuminum. A posledným bodom v našej pyramíde, najmenšia a úplne posledná, je práca a komunita. So správnym zámerom môžeme mať našu prácu a dobrovoľné aktivity ako sadaka džaria. Tu mám ešte jeden taký doplňujúci bod, že žena nemusí pracovať a chodiť do práce a zabezpečiť finančne rodinu, to je manželová úloha. No pokiaľ sa tak rozhodne dobrovoľne alebo po dohode a prispieva do roditého rozpočtu, tak je to pre ženu charita. Pre muža je to povinnosť. Tak ako sa musíme modliť, že to je naša povinnosť a my ženy musíme rešpektovať svojich manželov, to je naša povinnosť, tak manželová povinnosť je finančne zabezpečovať rodinu. Hej, takže nie je to vylúčené, že žena môže pracovať a má to ako charitu, pretože to je nepovinné. A potom tu máme ďalší bod, že potrebujeme aj sociálnu podporu a pocit, že niekam patríme. Toto nám zase dáva naše sesterstvo ako dobrovoľničky tým, že vlastne budeme mať teraz spoločne tento tréning a coaching, budeme mať WhatsApp skupinu, Facebook skupinu, takže budeme mať inšaAllah možnosť sa spoločne podporovať, spoločne pracovať na pracovných listoch a je to ako priorita až úplne na konci, potom ako máme splnené naše povinnosti voči Allah, potom ako máme našu rovnováhu, potom ako sme si oddychli, najedli sa, potom ako máme splnené povinnosti voči manželovi a našim deťom, tak až úplne na záver máme priestor na túto prácu a komunitu a tým, že je to na konci, tak to bude samozrejme vyžadovať určitý plán, určitú spoluprácu a bude to vyžadovať motiváciu, pretože je veľmi jednoduché sa zapísať do programu, no len zapísanie sa ešte nevyrieši to, že sa nájde na to ten čas, pretože náš to-do list sa rozvíja podľa toho, koľko sme ochotné tolerovať, koľko sme ochotné na seba naložiť. Takže práve tým, že sa naučíme aplikovať tieto priority a naučíme sa prioritizovať správne, tak si dokážeme aj vytvoriť a nájsť čas či už na seba, na náš self-care, alebo práve aj pre tú sesterstvo, pre tú komunitu, ak potrebujeme sa porozprávať s inými sestrami. My sme často ako sestry muslimky rôzne po svete, nemáme možno kamarátky, s ktorými sme sa osobne stretávali, takže aspoň takáto online komunita nám tiež môže pomôcť aj, aby sme sa cítili lepšie, podporovali sa navzájom a práve nám to pomôže aj v organizácii nášho času, inšaAllah. Takže to by bolo odo mňa všetko, čo sa týka tohto videa. V tomto module budú aj rôzne úlohy, bude tam kvíz a budem chcieť po vás, aby ste zaškrtli každý modul, každú časť tohto modulu, ktorou ste prešli. Čiže zaškrtneme to, že sme videli toto video, zaškrtneme ako hotové, keď sme vyplnili, keď sme napísali komentár pod príspevok, kde sú tieto slajdy, tieto jednotlivé obrázky a zaškrtneme vlastne aj kvíz, keď je hotový. Pokiaľ je tam zaškrtávatko aj na kvíz, ale kvíz určite vyplníme. Takže inšaAllah, na tejto pyramíde sa učíme
robiť si správne priority, učíme sa byť vedomé k našim potrebám a nájsť si čas aj na seba, manžela, deti a aj vlastne na tento projekt Minimum a učíme sa pritom aj pracovať s facebookovou skupinou a s týmto modulom a s týmto vlastne online kurzom, ktorý máme tu na Facebooku, pretože alhamdulillah máme takúto možnosť, takúto novinku, takže testujeme aj my ako adminky, akým spôsobom to funguje a aj vy ako dobrovoľníčky, ako pokračovať v tomto online kurze, ako ním prechádzať, aby sme inša Allah z toho dostali čo najviac benefitov a aby sme mohli efektívne pracovať, keď už príde na samotnú tú tvorbu pracovných listov a tvorbu náplne tých materiálov, inša Allah. Budem sa na vás tešiť, teším sa na váš feedback, teším sa na vás v WhatsApp skupine a teším sa na vaše komentáre. Majte sa krásne. Assalamu alaikum.